Ako to vlastne je s tou narcisovou láskou? Prečo si ten človek vlastne vybral mňa? Je vôbec schopný milovať? Chce ma úplne zdevalvovať? Tieto aj ostatné otázky ti odpoviem v dnešnom videu. Vitaj. Začneme s tým, prečo si do vzťahu vybral práve teba. Na sociálnych sieťach vládne taký mýtus, že človek s narcistickou poruchou osobnosti si vyberá ženy, ktoré sú neuveriteľne inteligentné, krásne alebo niečím výnimočné. Toto je tak trochu mýtus, ktorý slúži na to, aby dopoval už tak pošramotené ego obete narcisa. Takže aj keď som si istá, že si výnimočná a úžasná a nádherná, narcis si ťa pravdepodobne pre tieto plusy nezvolil. A teraz anglické okienko, respektíve tieto 4 S sú kritériá, podľa ktorých, ak spĺňaš minimálne 2, si prešla výberovým konaním na obeť narcistického partnera. A teraz po našom. Poskytuješ mu sexuálne uspokojenie, služby, čiže sa o ňo staráš, pocit bezpečia a narcistické sítenie. Narcistické sítenie má 2 typy. Prvý typ môžeme nazvať základné narcistické sítenie. Dá sa povedať, že svojim obdivom dopuješ jeho nízky a veľmi zlý obraz o sebe. To znamená, že dávaš ho napríklad na piedestál. Potom je tu ďalší typ narcistického sítenia a to je sadistické sítenie. Takže keď máš pocit, že tvojmu partnerovi napríklad robí dobre, keď je tebe zle, tak si len natrafila na typ sadistického narcisa. Narcis je v intimných vzťahoch silne orientovaný na cieľ. To znamená, čo môžeš dať ty jemu alebo čo môžeš urobiť ty pre neho. Kým vlastne ty si, ho v podstate vôbec nezaujíma. Môžeš so mnou teraz nesúhlasiť, pretože hlavne v začiatkoch takýchto vzťahov sa zdá, že ten človek sa extrémne zaujíma o teba. Presne tak. Zaujíma sa o informácie o tebe. Aby získal prevahu, moc, nadvládu a tak ďalej. Dokonca on sa svojím spôsobom zamiluje, to ale v žiadnom prípade nie je to isté, ako keď zdravého muža zaujímaš ako ľudská bytosť. Ďalšia vec, ktorú by si určite mala mať na zreteli, je nerozmýšľať o jeho správaní z hľadiska nejakej vyššej morálky. To znamená dobro versus zlo, chce ma zničiť, prečo mi to robí a tak ďalej. Tieto myšlienky ťa iba viac vyčerpávajú a v podstate ani nie sú presné, pretože ten človek naozaj nerobí tie veci za nejakým zámerným úmyslom, aby tebe ublížil. Skôr je to tak, že on naozaj to robí z určitého hľadiska, pretože to potrebuje. Presne tak ako predátor, ktorý potrebuje svoju korisť, aby sa najedol, alebo ako, vieš si to predstaviť ako vírus, ktorý sa jednoducho potrebuje nejakým spôsobom šíriť, ale nerobí to za nejakým morálne, jednoducho nemorálnym dôvodom, aby šíril zlo. Je to naozaj oveľa, v podstate menej komplikované, ako si to predstavuješ. Poďme si teda bližšie vysvetliť niektoré veci, ku ktorým sa ešte v nadchádzajúcich videách určite vrátim podrobnejšie. Jednu z vecí, ktorú by si mohla vedieť, je, že svojho narcisa, toho, ktorému venuješ v posledných mesiacoch možno každú svoju myšlienku, v skutočnosti ani nelúbíš. Prečo ho nelúbíš? Pretože ten človek je prázdnota. Je to absencia sama o sebe a nedá sa milovať absencia. Na to, aby si niekoho milovala, ten niekto tam musí byť.
Ja týmto nikoho naozaj neurážam. Toto je napokon aj definícia od profesora Vaknina, ktorý sa narcistickou poruchou osobnosti a jej štúdiu venuje napokon celý život. No a ako možno aj vieš, sám ju má diagnostikovanú. Teda pokiaľ so mnou súhlasíš, nedá sa milovať absenciu alebo aj ničotu. Ak si napríklad starší ročník ako ja, možno si pamätáš ten výrok z rozprávky Nekonečný príbeh. Díra, to by bylo nieco, tam ale nebylo vôbec nic. Skvelý popis narcisa. Do čoho sa v skutočnosti zamiluješ v priebehu vášho vzťahu, je v skutočnosti zidealizovaná verzia teba. Teda tak, ako ti ju tvoj partner servíruje. Aká si úžasná, fantastická, niečo, čo ti o tebe nikto ešte nikdy doposiaľ nepovedal. Začneš vlastne vidieť svoju zidealizovanú podobu a začneš byť na nej závislá. Sam Vaknin tento proces nazýva aj Hall of Mirrors, alebo miestnosť plná zrkadiel. Tým som samozrejme nechcela povedať, že by si nebola úžasná alebo fantastická, len je dobre vedieť rozlišovať, kedy ťa druhý človek vidí v tvojom skutočnom svetle a miluje ťa za to, aká si, a medzi týmto falošným narcistickým divadielkom. Vstúpiš teda do narcisovej mysle, ktorá je plná tisícov a tisícov zrkadiel a ty vidíš sama seba v extrémne lichotivom svetle. Čo je na tomto najnebezpečnejšie, že ťa to vlastne učí byť závislou na zidealizovanej verzii samej seba, ktorá nie je pravá. Dá sa teda povedať, že predáš vlastnú dušu, keď to chceme zdramatizovať, za fejkovú narcistickú inscenáciu. A preto, lebo tento pohľad ti poskytuje tvoj narcis, ho potrebuješ, respektíve si myslíš, že ho potrebuješ. Láska v tom naozaj nie je. Aj keď by sme mohli donekonečna filozofovať o tom, čo je to vlastne láska, a pri dostatočnej fantázii sa láska dá nájsť naozaj vo všetkom, ver mi, že typ lásky, pri ktorej sedíš priklincovaná pri telefóne a čakáš na ďalšiu dávku dopamínu, zažívať naozaj nechceš. Čo nasleduje ďalej, už možno vieš a možno preto si vyhľadala moje video. Tvoj partner zo svojho lovebombingu postupne spúšťa a spúšťa, ty sa taktiež spúšťaš a spúšťaš, aj keď občas sa nakopneš, začneš sa dobre obliekať, varíš už pomaly lepšie ako Gordon Ramsay, ale ono to stále akoby nestačí. Možno občas váš vzťah akoby chytí druhý dých, ale potom opäť upadne a ty sa pýtaš sama seba, čo robíš zle. Zle robíš asi to, že si sa ocitla vo vzťahu s predátorom, ktorý nemôže dopadnúť dobre. Tvoj partner totiž iba berie a ty mu robíš slúžku. Postupne už iba za to, že vôbec existuje, veď predsa predtým, ako ste sa vy dvaja spoznali, musíš uznať, že si sa nevedela ani najesť príborom, takže môžeš ďakovať za to, že on tu vôbec je. No a keďže v detstve ťa pravdepodobne učili, že to nie je len tak byť milovaná, lásku si treba zaslúžiť, tak sa začneš snažiť viac. Logika. Toto všetko je narcisová tzv. Láska, ktorá stavia na tvojom deficite sebalásky. Nedám si sama, dá mi niekto iný. Dalo by sa povedať toxická karikatúra toho, čo naši rodičia, starí rodičia a prarodičia zažívali ako vzájomná náklonnosť a jednota s tým druhým. To je na dnes odo mňa všetko. Sleduj ma, šeruj ma, zdieľaj ma, lajkuj ma. A ešte spoločný pozdrav všetkým, ktorí ste ma dnes sledovali. Majte sa radi a majte ma radi.